Okay. As you may have figured out by now, we've been studying Proverbs this summer. Ako ste to už asi na to prišli, študovali sme Príslovia toto leto. And one of our goals has been to learn how Proverbs work. A jeden z cieľov, ktorý sme mali, alebo ktorý máme, je, že chceme zistiť, ako Príslovia fungujú. In chapter 1, verse 6, we learned the purpose of the book. V prvej kapitole, verši 6, sa dozvedáme, aký je dôvod za celou tou knihou. Which is to understand a proverb and a saying, the words of the wise and their riddles. Aby sme porozumeli slova múdreho, slova mudrcov a ich záhady. Proverbs are puzzles. Príslovia sú takými hádankami. Even when their meaning seems obvious, they have many layers. Aj keď to, čo znamená, môže to byť veľmi zjavné, v skutočnosti majú veľa úrovní. And we don't become wise by just reading them. A nestaneme sa múdrymi len, keď ich budeme čítať. Or even by hearing fabulous sermons about them. Ani keby sme počuli úžasné kázne o nich. We have to think about them as we go through life. Musíme na nich rozmýšľať počas toho, ako ideme s životom. We have to try them out. Musíme ich vyskúšať. And see not just what Proverbs mean, but how they mean. Nielen, že čo tie príslovia znamenajú, ale ako pracujú a fungujú. It's a lifetime project. Je to projekt na celý život. But it's what we're made for. My sme na to boli stvorení. Proverbs 25:2 says that it is the glory of God to conceal things, but the glory of kings is to search things out. Príslovia 25, verš 2 hovorí, že Božou slávou je veci skrývať, ale slávou kráľov je veci skúmať. By his wisdom God made the world. Jeho múdrosťou Boh stvoril svet. And because his wisdom is far beyond ours, the world is full of mystery. A pretože jeho myseľ a jeho múdrosť je väčšia než tá naša, oveľa väčšia, tak svet je tak plný otáznikov. And he made us with a hunger to explore it. A stvoril nás s túžbou a s hladom preskúmať to všetko. To explore it so that we would seek his wisdom everywhere. Preskúmať to všetko, aby sme hľadali jeho múdrosť všade. And through his wisdom we would seek him and enjoy him. A cez jeho múdrosť hľadali ho a užívali si ho. So Proverbs are like clues that guide us to God through the world. A príslovia sú akými takými nápovedami k múdrosti Božej. That sounds kind of fun, doesn't it? Znie to ako sranda však. But as you know, there is a complicating factor. Ale ako viete, je to aj taký jeden komplikovaný element. The world is not only full of wonder. A svet nie je len plný takých úžasných vecí. The Bible teaches that when mankind rebelled against their creator, creation was jumbled. Biblia aj učí, že keď ľudstvo sa vzburilo voči Bohu, všetko sa vlastne pokazilo. Things are not the way they should be. Veci nie sú tak, ako by mali byť. And so the puzzles that we have to solve are even more puzzling. A tak preto tieto otázky, ktoré máme, sú ešte väčšími záhadami. And the most puzzling puzzle of all is people. A to najzáhadnejšou záhadou zo všetkých sú ľudia. That's us. To sme my. Think about two of the first recorded speeches of the first man. Porozmýšľaj nad prvými dvoma vecami, ktoré sú zaznamenané v histórii, čo človek povedal. When Adam received his bride from God, he said, "This at last is bone of my bones and flesh of my flesh." Keď Adam prijal prvýkrát svoju nevestu, tak potom zvolal v Genesis 2. kapitole, že toto je konečne kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. He embraces his wife with song. Vítajú svoju ženu s piesňou. In the next chapter, Adam and Eve betray God. V ďalšej kapitole Adam a Eva zradia Boha. And God asks Adam about the forbidden fruit. A Boh sa pýta Adama ohľadom toho zakázaného ovocia. Adam throws Eve under the bus. Adam to všetko zhodí na Evu. The woman you gave me to be with me, she gave me the fruit of the tree and I ate. A tá žena, ktorú si mi dal, to ona je za všetko zodpovedná a ja som potom jedol, lebo mi dala. Honeymoon's over. Medové týždne, dovidenia.
very next chapter, we have the first worship service in the Bible. V ďalšej kapitole máme prvé bohoslužby v Biblii. And for the benediction, one man kills his brother because of envy. A počas benediktín požehnania jeden brat zabije druhého kvôli nenávisti. In Exodus 16, we have the first elders chosen for Israel. V Exodus kapitole 16 máme prvých starších vodcov, ktorí boli dosadení, aby viedli Izrael. And why did they need elders? A prečo potrebovali týchto starších? Because they were bringing so many disputes to Moses all day long that he was buried. Lebo tak veľa hádok ľudia prichádzali s toľkými hádkami ku Mojžišovi, že to potrebovali nejak vyriešiť lepšie. So because of sin, conflict is inescapable. A tak kvôli hriechu nemôžeme ujsť pred hriechom. And a wise person knows this. A múdry človek toto vie. He knows that when he finds a great new friend, Vie, že keď nájde perfektného priateľa, or the woman or man of his dreams, alebo ženu, alebo muža, jej alebo jeho snov, or her dreams, alebo jej, or when he finds a great church, alebo keď nájde perfektný zbor, like this one, ako napríklad tento. it's only a matter of time until the fur flies. Je to len otázkou času, keď začne lietať perie. So here in Paradox, we're trying to live in community. A tu ako Paradox sa snažíme a chceme žiť ako komunita. We eat together. Spoločne jeme, We live together. žijeme spoločne, We go to Zlaté Pieski every week together. chodíme na Zlaté piesky spoločne vždy. The gospel is changing us together. Evangelium nás spoločne mení, We serve together. slúžime spoločne And all of this not just because it makes us feel good. a nielen kvôli tomu, aby sme sa cítili perfektne, It's so that the people of Bratislava would love Jesus above everything. ale kvôli tomu, aby ľudia Bratislavy mohli milovať Ježiša nadovšetko. Did I get that right? All right. Now, if we really want to live in community Keď skutočne chceme žiť v komunite and to be wise, a byť zároveň aj múdrymi, we need to be ready for conflict. potrebujeme byť pripravení na konflikt. I'm guessing you've already faced some. Predstavujem si, že asi sme už niečomu takému čelili. You're going to face more. Budete čeliť viac. I'm going to offend you, I promise. Ja vás urazím, sľubujem. You're going to frustrate me. A vy budete frustrovať mňa. It might get so bad that you want to stay home on Sunday. Možno bude také zle, že budete chcieť v nedeľu zostať radšej doma. You may find God's people so exasperating you want to give up the church. Možno prídete na to, že Boží ľudia, alebo Boží ľud sú takí hrozní, že celkom zabudnete na cirkev. Now, how can people who struggle with such exasperating conflict inspire people around them to love Jesus? Ako ľudia, ktorí v kuse riešia takýto nekonečný konflikt, ako môžu jeden druhého milovať a slúžiť si. Remember that the Christian message is all about conflict resolution. Pamätajme na to, že celé evanjelium je o vyriešení konfliktu. Paul calls it the ministry of reconciliation. Pavol to volá služba zmierenia. It's how God deals with our broken relationship to him. Je to spôsob, akým Boh rieši náš zlomený vzťah s ním. And if we live wisely in this world of conflict, keď žijeme múdro v tomto svete konfliktov, then our messy relationships can still be miniature pictures of the gospel. naše pokrivené vzťahy stále môžu byť takými malými obrazmi evanjelia. People will see us grow in patience with each other. Ľudia nás uvidia, že rastieme v trpezlivosti jeden pre druhého. Thoughtless words that normally would start fights will be overlooked. Bezmyšlienkovité slová, ktoré by normálne začali hádky, a budú len tak prehliadnuté. And when we do hurt each other, even badly, the Spirit will humble us. A keď si ubližíme, aj keď veľmi, duch nás pokorí. And He will heal our broken relationships. A on zahojí naše zlomené vzťahy. And this process will
rehearse or portray the gospel again and again and again. A tento proces bude ukazovať na evanjelium znovu a znovu a znovu. And when people see us reconciled after our crazy conflicts, some of them are going to be curious. A keď ľudia uvidia to zmierenie, ktoré nastáva, niektorí z nich sa budú zaujímať viac. So, we want to prepare for conflict in light of God's wisdom. Preto sa chceme pripraviť na konflikt vo svetle Božej múdrosti. And the first thing we want to learn is that wisdom avoids conflict. Prvú vec, ktorú sa chceme naučiť, je, že múdrosť sa vyhýba konfliktu. I think your practice is to read these verses individually. Yeah? Väčšinou sa stáva, že tieto verše individuálne čítame. So somebody just start reading the first 4 verses. Niekto môže začať čítať prvé 4 verše. Under avoid conflict. Začiatok zvadia ako vypustenie vod, a tak zanechaj hádku skôr, ako vybuchne. Nenávisť vyvoláva rozbroje, kým láska zakrýva všetky prehriešky. Lživé pery zakrývajú nenávisť, kto šíri klebety, je hlupák. Neteš sa, keď padne tvoj nepriateľ, a keď sa potkne, nech ti srdce neposlá. I will never forget the way one Lutheran pastor illuminated Proverbs 17:14 for me. Nikdy nezabudnem, keď jeden evanjelický pastor mi osvetlil Príslovia 17:14. He said, you know how when you have to pee really bad and you let a little bit out and then you try to stop it, it just hurts worse? Poznáš ten pocit, keď strašne potrebuješ cikať a potom trošku len vydáš zo seba a potom to ešte viac boli? Well, in a similar way, the wise learn not to start conflict. Tak múdri presne tak vedia, aby nezačínali konflikt. Because once started, it is painfully hard to stop. Lebo raz, keď začneme, je to bolestivo ťažké prestať. So how do you keep it from starting? Čo mi preto, aby to tak nebolo? Well, one way is by recognizing that we all have the seeds of conflict in our hearts. Jedno zo spôsobov je priznať si, že aj v našich srdciach máme takéto semienka konfliktov. We all have hatred in our hearts. Všetci máme nenávisť v našich srdciach. Chapter 10, verse 18. Kapitola 10, 18. Now, most of us probably don't think of ourselves as haters. Väčšina z nás sa asi nepovažuje za hejterov. But the biblical idea of hatred includes schadenfreude. Ale biblický koncept nenávisti zahrňa schadenfreude. You have a Slovak equivalent? Škodoradosť. Okay. Škodoradosť. The happiness, that's the happiness that we feel in the unhappiness of others. Škodoradosť. Would you like to say it again? Well, look at chapter 24, verse 17. Pozrieme sa na kapitolu 24, verš 17. Rejoicing when your enemy falls is hatred. Radovať sa z toho, keď náš nepriateľ padá, je nenávisťou. And chapter 10, verse 18 says, we conceal this hatred. A kapitola 10, verš 18 hovorí, že my zatajujeme túto nenávisť v sebe. We don't just conceal it from others, we hide it from ourselves. Nielen voči iným, ale aj voči sebe. We don't admit that such hatred lies in our hearts. Nepriznávame si, že takáto nenávisť leží v našich srdciach. But it's there and it contains those seeds of division and destruction. Ale je tam a presne tam sú tie semienka rozdelenia a zničenia. And this hidden hatred reveals itself in the way that we talk about others. A táto utajená nenávisť sa potom Schadenfreude. je náhlas vyslovená tými slovami. Chapter 10, verse 18 says that we lie about others. Verš 10:18. 10:18
Hovorí, že klameme jeden o druhom. Now, we don't usually tell blatant lies, Väčšinou nehovoríme také čisté lži, but we exaggerate their fault or their weakness or their sin. ale preháňame ich chybu alebo ich hriech. And we do this in order to make others think less of them. A robíme to preto, aby si ostatní o nich mysleli, že sú menej. And if you listen carefully to conversations, you'll know that we do this all the time. A keď počúvate rozhovory, ktoré máte, prídete na to, že to robíme v kuse. We do it so often that we don't even notice it. Robíme to tak často, že si to ani nevšímame. Something in us finds pleasure in bringing other people down. Niečo v nás sa teší, keď ostatných ponižujeme. And why? A prečo? Well, one reason is that we have a need to justify ourselves. Jeden z dôvodov je, že máme potrebu ospravedlňovať sa pred ostatnými. And one way we do this is to try to elevate ourselves above others. A to, ako to robíme, že ten spôsob je, že sa snažíme povýšiť nad ostatných. And the easiest way to do this is to bring others down. A najjednoduchšie, ako to robiť, je ponižovať iných. So we gladly talk about their weaknesses and their failures and their sins. Potom s radosťou rozprávame o ich chybách a o ich hriechoch. So a wise person knows himself and is honest with himself. Múdry človek pozná samého seba a je úprimný voči sebe. He acknowledges that the seeds of conflict are in his heart. Priznáva si, že semienka nenávisti sú v jeho srdci, v jej srdci. And with the help of God's Spirit, he avoids it. A s pomocou Ducha Svätého sa vyhýba tomu. And yet a wise person doesn't avoid all conflict. Ale múdry človek sa nehýba všetkému alebo každému konfliktu, ktorý nastane. He embraces necessary conflict. Víta potrebný konflikt. All right, so someone please read the next 2 verses. Niekto prosím ďalšie 2 verše. 3. Lepšie je priame karhanie ako skrývaná láska. Dobre mienené sú údery milujúceho. To napomína človeka, neskôr nájde v neho viac priazne ako ten, čo sa mu líška jazykom. Sometimes the most loving thing that you can do is confront someone. Niekedy najmilujúcejšia vec, ktorú môžeme urobiť, je, že konfrontujeme niekoho. And this is part of that puzzle-solving aspect of wisdom that you can only learn through experience. Zase je to tá hadanková časť múdrosti, ktorú sa učíme len skúsenosťami. When to confront and when to just cover it. Kedy ísť do toho a kedy to radšej prikryť. Again, to be wise, we need to understand our own hearts. Keď chceme byť múdrými, potrebujeme porozumieť našim srdciam. And before we confront someone, we need to know whether we're motivated by hatred or love. A predtým, ako ideme niekoho konfrontovať, potrebujeme vedieť, či naše srdce je motivované nenávisťou alebo láskou. And that's not as easy as it sounds. A nie je to také jednoduché, ako to znie. Why do I want to confront my friend? Prečo chcem konfrontovať môjho priateľa? Do I want to belittle him? Chcem ho ponížiť? Do I want to show my power over him? Chcem ukázať, aký som mocný? Do I want to pay him back for hurting me? Chcem mu to vrátiť, čo mi on urobil? Or do I want to see him grow? Alebo chcem, aby rástol? Do I want to protect him from his own folly? Chcem ho ochrániť pred jeho vlastnou nemúdrosťou. It's really hard to judge our own motives. Je veľmi ťažké súdiť naše vlastné motívy. Well, I think there is help for judging our motives in chapter 28, verse 23. Ale myslím, že je tu pomoc v Prísloviach 28-23. It says that the faithful friend who rebukes will afterward find favor. A tento verš hovorí, že verný priateľ karhá a potom nájde priazeň. No instant gratification in this. Nič hneď taká rýchla radosť v tom. Because from experience we learned that a rebuke, even given in love, is going to make someone angry. Lebo zo skúsenosti vieme, že aj keď konfrontujeme s láskou a v láske, aj to naštve ľudí. They're going to feel shame. Budú cítiť hanbu. They're going to get defensive. Budú sa chcieť obraňovať. And so when you correct them and you carefully and gently show them their error,
keď ich napravíte a jemne ukážete chybu. You show them how what they said or did isn't according to God's word. Ukážete, že to, čo urobili alebo čo povedali, nepasuje s tým, čo hovorí Božie slovo. You can expect them to get a little hot. Môžete čakať, že trošku budú z toho hotoví. So then you need to leave it with them. A musíte to nechať tak. You need to let the Spirit work through the word. Musíte nechať ducha pracovať cez jeho slovo. And if all goes well, after a time, you will find favor with them. A keď všetko pôjde podľa plánu, tak potom naozaj nájdete priazeň v ňom. So the wise person knows that just pressing your case forcefully is not going to help. Múdry človek vie, že keď budeme len tlačiť silno, tak to nepomôže. If you think you have to wrestle them to the floor until they say, I surrender, you don't understand people. Kým toho druhého človeka musíme zmohnúť na zem, lenže by sa vzdal, tak to celkom nerozumieme ľuďom. And don't understand love. Ani nerozumieme potom láske. I can verify this all from experience. Viem to dosvedčiť z vlastnej skúsenosti. And the wise will trust God to work through His word over time. A múdry človek bude veriť Božiemu slovu, že bude pracovať počas dlhšieho obdobia. Okay, so the wise avoid conflict. Múdry človek sa vyhýba konfliktu, But they embrace necessary conflict. ale potrebný konflikt vítajú. And third, they diffuse conflict. A tretí, zneškodňujú konflikt. All right, someone read the next group of verses. Prosím niekoho prečítať ďalšie verše. Nahlas. Out loud. Vrúdna odpoveď odvracia zlosť, urážlivé slovo vzbudzuje hnev. Svojim blížnym pohŕda nerozumný, rozumný človek však mlčí. Kto chodí a ohovára, prezrádza tajnosti, spoľahlivý človek ich udrží v sebe. Kto prehliadne previnenie, usiluje sa o lásku, kto ďalej o ňom rozpráva, rozdeľuje priateľov. Nesvedč bez dôvodu proti svojmu blížnemu a nezavádzaj svojimi perami. Nehovor, ako urobil mne, tak urobím aj jemu, každému odplatím podľa jeho skutkov. Keď nie je to dreva, vyhasne oheň, keď nie je klevetníka, tichne zlada. Ako uhlie pahrebu a drevo oheň, tak rozniecí škriepný človek spolu. Rozumnosť robí človeka zhovievavým, cťou povznieť sa nad previnením. All right, we're going to hurt people and they're going to hurt us. Budeme zraňovať ľudí a ľudia budú zraňovať nás. What then? Čo teraz? Well, there's a lot in these verses, but I just want to focus on one angle. Je toho veľa v tých veršoch, ale ja sa chcem sústrediť len na jeden pohľad. Look at chapter 24, verses 28 and 29. Pozrime sa na 25. kapitolu, 21. verš. The image here comes from the world of debts and liability and payments. Obraz pochádza zo sveta dlhov, ručenia a platieb. And our instinct when someone hurts us, when we're wronged, our instinct is to demand payment. Náš inštinkt nám hovorí, že keď nám niekto ublížil, tak sa dožadujeme odplaty. Wisdom doesn't say, I will pay him back for what he did. Múdrosť nehovorí, že ja mu odplatím za to, čo mne urobil. Chapter 17, verse 9 says that the wise person finds a way to cover an offense. 17.9 hovorí, že múdrosť nájde vždy spôsob, ako pokryť ten priestupok. So cover, in this sense, is like car insurance. Toto pokrytie je ako poistka na auto. So when you have a wreck, it's going to cost something to fix the damage. Keď máme nehodu, budeme potrebovať niečo, čo zaplatí za tú škodu. And if you have good insurance, the cost of the repair is covered. A keď máte dobrú poisťovňu, tak škoda bude celkom pokrytá z tých peňazí. So think of yourself as being in the friendship insurance business. Rozmýšľaj nad sebou ako ako keby si bol v biznise priateľského poistenia. When someone says something offensive to you, keď niekto niečo povie, čo ťa zraní,
Or when they forget to thank you for something fabulous that you did for them. Alebo keď niekto zabudne poďakovať za niečo úžasné, čo si pre nich zrobil. They damage your relationship. Škodia vášmu vzťahu. That's the wreck. To je tá škoda, ku ktorej dojde. And when that happens, since you are in the insurance business, cover it. Ale čo sa stane tým, že sme poisťovací, tak je to všetko pokryté. Don't make them pay. Nenúťme ich platiť. Now, how could you make them pay? Ako by sme to vôbec mohli? You can think of lots of ways. Sú rôzne spôsoby ako na to. Lash out in anger. Kričať v záchvate hnevu. Tell everyone else what a jerk he is. Všetkým povedať, že aký je ten človek hlupák. Or just withdraw your affection. Alebo sa len stiahnuť. But if you're in the friendship insurance business, you cover it. Ale keď si v biznise poistenia priateľstva, tak všetko je pokryté. You don't even make them pay 1 penny. Nemusíš od nich chcieť, aby platili ani 1 cent. Now that might sound challenging. A to môže znieť ako výzva. But wisdom goes even farther. Ale múdrosť ide ešte o krok ďalej. The last point is that wisdom fully restores relationships. A posledný bod je, že múdrosť obnovuje vzťahy. Someone please read those two verses. Niekto prosím prečítať tie verše. Ak ten, čo nenávidí, je hladný, daj mu jesť chlieb. Ak je smedný, daj mu napiť vody. Kto tají svoje previnenia, nebude mať úspech. Kto ich však vyzná a zanechá, dosiahne milosrdenstvo. Okay, so when we are learning wisdom, we can get to the point where we cover an offense. Takže keď sa učíme múdrosti, dostaneme sa do bodu, kde prikryjeme ten priestupok. And we think we've done the best we can. A myslíme si, že sme urobili najlepšie, čo sme mohli. Yet, even though we don't make that person pay, we still might withdraw from them. No aj keď nedovolíme, aby za to zaplatili, tak trošku sa od nich odťahujeme. To use an illustration from ice hockey, we put them in the penalty box. Chceme použiť metaforu z hokeja, môžeme povedať, že ich dáme na trestnú lavicu. I forgive you. Odpúšťam ti. I just don't want to see your face for a while. Len ťa nechcem nejaký čas vidieť. But look at chapter 25, verse 21. No pozrime sa na Príslovie 25:21. And when Paul quotes this verse in Romans 12, he says, overcome evil with good. Keď Pavol cituje tento verš v Rímanom 12, hovorí, premáhajte zlo dobrom. A wise friend, instead of withdrawing when hurt, moves toward the one who hurt him. Múdry priateľ namiesto toho, aby sa stiahol, ide dopredu za tým priateľom. And this is the important part. A to je tá podstatná časť. He moves toward him with food. On ide k nemu s jedlom. When a relationship is broken by someone's offense, the only way that it can be fully repaired is through forgiveness and reconciliation. Keď priateľstvo je pokazené nejakou bolesťou, priateľ ide k priateľovi s tým, aby sa zmierili. In forgiveness, you cover the offense. Pri odpustení je len pokrytý ten priestupok. You don't make the person pay. Ten človek neplatí. But reconciliation goes farther. Ale zmierenie ide ďalej. In order to restore full fellowship, K tomu, aby ten vzťah bol zase dobrý, you reassure the person he's been forgiven. Uistíš toho človeka, že mu bolo odpustené. You leave him no room to doubt your love for him. Nenecháš mu priestor na to, aby mohol pochybovať o tvojej láske voči nemu alebo voči nej. And to do this, you have to move toward him with food. A to musíme robiť tak, že prídeme za ňou s jedlom. The words of reconciliation are: slova zmierenia sú: I forgive you. Odpúšťam ti. Let's have lunch. Poďme na obed. My treat. Platím ja. Now, if you have any experience with conflict and broken relationships, you may be thinking this is kind of crazy. Keď máte skúsenosti so vzťahmi a s konfliktom, asi si myslíte, že toto je absolútne šialené. And nobody can be that forgiving. Nikto nemôže byť taký odpúšťajúci. Nobody can take a slap in the face and then give an ice cream cone to the slapper.
Nikto nemôže dostať takú facku a potom ešte fackarovi zaplatí za zmrzlinu. So, in addition to the riddle-solving skills of wisdom, we need something else. Ale ešte k tým zručnostiam hádankovým, ktoré potrebujeme na múdrosť a na porozumenie, potrebujeme ešte niečo. A changed heart. Premenené srdce. And this takes us back to Jesus. A to nás vedie späť ku Ježišovi. He is the one who changes hearts. On je ten, ktorý skutočne mení srdcia. And by his love for us, he changes us. A jeho láskou pre nás mení nás. Though he is the offended one, he covers our offenses. A keď je ten, ktorému je ubližované, on pokrýva naše ubliženia. Though we owe him everything, he pays the price for us. Aj keď my mu dlhujeme všetko, on platí cenu za nás. Though we have pushed him away, he comes toward us. My keď ho odsúvame ďalej, on prichádza presne k nám. And he comes toward us with food. Prichádza k nám s jedlom. The food is his body and his blood. A toto jedlo je jeho telo a jeho krv. It's the seal of his love for us. Je to pečať jeho lásky voči nám. He leaves us no room to doubt his love. Nedáva nám žiadny priestor na to, aby sme pochybovali o jeho láske. And as we taste his love again and again in the bread and the wine, ako ochutnávame jeho lásku znova a znova vo chlebe a vo víne, our hearts are softened. Naše srdcia sú obmekčené. And we are softened and enabled by him not only to forgive those who hurt us, sme zjemnení a uschopnení na to, aby sme odpúšťali iným, but to move toward them with food. Ale išli za nimi s jedlom. Amen. Amen.